Kniha Sex bez ľudí, meso bez zvierat sa mi dostala do ruky v angličtine už pred časom, takže ju veľmi dobre poznám. Je to provokatívna kniha, ktorá nás uvedie do sveta, ktorý vám nie je známy, sú to také okrajové spoločnosti, okrajoví ľudia. A aj keď pravdepodobne nebudete s tými názormi, ktoré sa tam zdieľajú, súhlasiť, tak je to niečo, čo si určite treba prečítať, pretože nemali by sme zostávať iba v našej bubline, ale mali by sme si ju práve rozširovať o nové názory a určite takéto názory táto kniha ponúka. Prvá časť pojednáva o sexe bez ľudí, to sú vlastne sexuálne roboty. To som vás tak vlastne týka ako odborníka na umelú inteligenciu najviac. Robotické bábiky sú novinka, bábiky sexuálne tu už dávno máme. Uvidíme, aký to bude mať vplyv na spoločnosť. Meso bez zvierat je fascinujúca, fantastická vec, ktorú veľmi podporujem. Ja som všežravec, milujem meso, milujem kobásu, milujem slaninu, milujem šunku. Ale bol by som rád, aby keď si ju dám, tak som nemal zlý pocit zo zdravotného dôvodu, z etického dôvodu a z klimatického dôvodu. Takže ja už vedľa čakám, kedy budem jesť meso, ktoré nebude meso. No a čo sa týka vlastne tých zvyšných častí, tie vlastne som mal tak väčší problém spracovať, pretože tam rozprávali o zrode života, vlastne o umelých materniciach a takých veciach a o smrti, čo samozrejme nikto nerád rozpráva o smrti. Ale treba si uvedomiť, že šťastný človek je ten, ktorý sa vyrovná s tým, že raz zomrie, čiže v podstate treba si o tom povedať. No v každom prípade knihu odporúčam a veľmi ma zaujala. Ako hovorím, ja som už čítal dávno predtým, ako vyšla slovenská verzia, takže som veľmi rád, že teraz sa dostane aj k slovenskému čitateľovi. Oh, my God.